Prichádzame k bodu číslo 4, návrh na prerokovanie zmeny článku 91 odseku 1 písmeno B štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislava. Vážni poslanci, máte pred sebou materiál, v ktorom sa rozpráva o tom, že ak viete, mestské časti v Bratislave sú veľké a malé mestské časti a veľké mestské časti svoj solidaritou prispievajú malým mestským častiam. Po dohodách medzi veľkými a malými mestskými častiami sa vlastne rozhodlo, že už ten príspevok bude menší ako doteraz. A my, aby sa to teda mohlo urobiť, musíme schváliť aj my vlastne zmenu štatútu, ktorý bude odsúhlasiť zmenu štatútu hlavného mesta Bratislavy. Ako vidíte, návrh absolútne neovplyvní nás, mestskú časť Dubravka, lebo my nie sme ani veľká, ani malá mestská časť, my sme stredná, čiže nás sa dá povedať v úvodzovkách, toto netýka, ale tak či tak musíme zmenu štatútu odsúhlasiť. Úvodné slovo ďakujem. Chce pán Kašuba povedať niečo k tomu? Nie, ďakujem pekne, či otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto, ďakujem. Uzatváram možnosť prihlásiť sa a poprosím teraz návrh komisiu zneniu uznesenia. Návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dúbravka po A odporúča mestskému zastupiteľstvu hlavného mesta SR Bratislavy schváliť zmenu článku 91 odsek 1 písmeno B štatútu hlavného mesta SR Bratislavy v znení, ako je uvedené v materiáli, a po B žiada starostu mestskej časti Bratislava Dúbravka doručiť toto uznesenie primátorovi hlavného mesta SR Bratislavy. Ďakujem pekne, ideme hlasovať. Kto je za taký návrh uznesenia? Za. Zdržal sa niekto? Nikto? Proti nikto? Ďakujem, uznesenie bolo prijaté.